Keď ste boli... Ujoj, Boborovský! Počkajte, vymením vám. Zemetrasenie. Tichšie. To je rád. Čo je? Hric, kde je Balažiková? Vedľa vo vyšetrovni je Balažiková. Že ju nepodarilo zobudiť. Perfektne, ale mňa ste mohli zobudiť, čo? No lebo my teba. Ty, však si pobudil ty nás, všetkých, prepáčte, šéfka, mňa to nasralo, áno, však si chrapal jak taká zbíjačka. Počkajte, už to bude, šéfko, pozrite. To ste všetci spali tu? Preboha, čo sa stalo? Leo, redaktor, sebe potreboval ešte nakrútiť dejaké individuálne vypovede, hej, o tým prípade. Tak sme to nakrúcali, Dúfam, že ste mu povedali pravdu. Áno. No, trošku sme ju vlastne asi aj prikrášlili, ale veľmi sa na to nepamätám, pretože... Viem, že na konci sme to skončili tým, že prípad sa rieši podľa nejakých kostí. Ježišmária! Aj čo ty berieš do úst Ježiša Máriu? Veď ty žiť, tak drž hubu! Nekrič!